A ty tancuješ? Nalíš mi kávu, prosím? Jasné. No, tancuješ? No, povedzme, sem tam. Sem tam? Nech sa páči. Ďakujem, no, lebo Julo, on nerad tancuje. A ja nechcem celý večer sedieť pri stole, takže... Či sa nedohodneme? No, povedzme, že nie je problém. Toto... Tu ste? Gabi, môžeš na chvíľku, prosím? A ty nevidíš, že ja sa rozprávam? Vidím. Prepáčte mi to, ale láska, potrebujem niečo. Prosím. Prepáč. Prosím, poď. Ježiš, bože. Pozor, mám lodičky. Gabi, teraz som bol vonku. Videl som, ako vynášajú tie balíky von a ládujú ich do aut. To je asi normálne, keďže je svadba, nie? A zbláznila si sa. Ty si mala vždy nos na kriminálniku. Ako to, že to nevidíš teraz? A čo mám vidieť? Čo mám cítiť? Čo mám vidieť? Čo? Že v tých balíkoch je pašovaný tovar. Zlatino. Zlatino. Čo si mi slúbil dnes? Že nebudeš robiť hlúposti? Slúbil si? Mhm. Dobre, ja viem, čo som slúbil, aj to dodržím, ale môj policajný nos mi teraz neklame. Prvýkrát nás teraz niekam zavolali, hej? Takže neurobme si hanbu na celý život, dobre? Dobre. Faj. Počkaj. Prosím. Požičaj mi mobil. Na čo? Potrebujem si niečo odfotiť a tvoj ma lepšie. A čo chceš fotiť? Teba. Fakt? Mhm. Fakt? To si krásne. No. Počkaj, presto. Mám. Perfekt. Stačí? Počkaj. Mám. Prosím ťa. Ďakujem. Dobre, pa.